Manželstvo proroka Mohameda a jeho detskej neveste Ajše patrí medzi najdiskutovanejšie témy medzi moslimami a kritikmi islamu. Navonok sa muslimovia bránia klamstvami o tom, koľko Ajša mala rokov. Na druhej strane s zatvorenými dverami, respektíve v mešitách, imámovia hrdo hlásajú, že Ajša bola iba malé dievčatko, keď si ju Mohamed zobral. Musia sa k tomu hlásiť, lebo muslimskí muži túto tradíciu brania si detských neviesť stále dodržiavajú a príklad ich proroka im napomáha presvedčiť rodičov, že je to tak správne. Veď prorok nemohol robiť niečo zlé. Niektorí veriaci a ich imámovia vehementne bránia Mohameda klamstvami, že Ajša mala oveľa viac než 9 rokov, keď sa prvýkrát musela oddať 50-tníkovi. V islame nie je hanebné klamať, ak je cieľom obrana ich proroka alebo islamu ako takého. No najdôveryhodnejšie islamské pramene uvádzajú, že Ajša mala 6 rokov, keď sa zasnúbila a 9, keď prišla o panenstvo. Hadís Sahih al-Bukhari 5081. Kapitola Svadba mladej dámy so starším mužom hovorí, rozpráva Urva. Prorok požiadal Abu Bakra o Ajšinu ruku. Abu Bakr bol spoločník Mohameda. Abu Bakr povedal, ale ja som tvoj brat. Prorok povedal, ty si môjim bratom v Allahovom náboženstve a jeho knihe. Ale Ajša je legálna, aby som sa s ňou oženil. Mohamed evidentne lačnil za Ajšou a jeho konanie je konanie pedofila. Vyhlásil, že to skrátka chce Allah a aby vytvoril s Abu Bakrom pevnejšie puto. Abu Bakr mal pritom aj staršiu dcéru, s ktorou sa Mohamed mohol oženiť, ale on si vypýtal 5, maximálne 6-ročnú Ajšu. Sahih Bukhari, volum 8, kniha 73, číslo 151. Rozpráva Ajša. Zvykla som sa hrávať s bábikami v prítomnosti proroka a moji kamarátky sa tiež zvykli hrávať so mnou. Keď Allahov posol vstupoval do mojej izby, oni sa schovávali, ale prorok ich volal, aby sa so mnou hrali. Čo hranie s bábikami a podobnými obrazmi je zakázané v islame. Ale Ajša, ako aj iné dievčatá, to mali povolené, lebo boli ešte malé dievčatká, ktoré ešte nedosiahli pubertu, čiže ešte nemali menštruáciu. Ajša potom, ako sa vydala, priniesla do domu Mohameda jej bábiky, čo znamená, že ešte stále nemala menštruáciu. Je možné, že menštruáciu mala až keď ako 14-ročná. Muslimovia klamú, že vtedy mali dievčatka menštruácie skorej ako teraz. Ale opak je pravdou. Dnešné dievčatá prijímajú väčšiu a pestrejšiu výživu ako v minulosti, čo spôsobuje, že dospievajú skorej ako dievčatká v minulosti. Ďalšia zmienka, ako prorok Ajšu odviedol. Sahih Bukhari, kniha 62, číslo 90. Rozpráva Ajša. Keď si ma prorok vzal, moja mama ku mne prišla a odviedla ma do jeho domu. A nič ma tak neprekvapilo, ako Allahov posol, keď ku mne prišiel nad ránom. Allahov posol k nej prišiel nad ránom, aby sa s ňou vyspal. Sunna Abu Dawud, kniha 41, číslo 49.15 až 49.17. Posol Allahov si ma vzal, keď som mala 7 alebo 6 rokov. Rozpráva Ajša. Keď sme prišli do Mediny, prišli nejaké ženy podľa Bišrovej verzie a Rumán prišiel ku mne, keď som sa hujdala. Zobrali ma, pripravili ma a ozdobili. Potom ma priviedli k poslovi Allahovmu a začal so mnou žiť, keď som mala 9 rokov. To znamená, že Mohamed mal s Ajšou sex, keď mala 9 rokov. Mohamed mal pritom veľa žien. Ako jediný z muslimov mal výnimku od samotného Allaha, ktorému veľmi ležal na srdci Mohamedov sexuálny život a mohol si zobrať toľko žien, koľko chcel. A k tomu mal ešte navyše aj sexuálne otrokyne. Sahih Muslim, kniha 8, číslo 33.10. Kapitola. Je dovolené, aby otec oddal ruku svojej dcéry, aj keď nie je úplne dospelá? Ajša, nech nej nájde Allah zaľúbenie, hlásala. Allahov apoštol, nech je s ním mier, sa so mnou oženil, keď som mala 6 rokov a keď som mala 9 rokov, bola som prijatá do jeho domu. Tradícia ženenia sa s malými dievčatkami bola u muslimov silná a evidentne Mohamed a jeho boh Allah
to považovali za normálne a správne. Ako sa píše v Koráne. Súra 65.4. Allah Mohamedovými ústami vysvetľuje, ako sa muži majú rozvádzať s ich ženami. U tých z radov vašich žien, ktoré stratili nádej na menštruáciu, v zátvorke vysvetlené, vekom ju už nemávajú, ak by ste boli ohľadom nej na pochybách, v zátvorke, či ju ešte majú alebo nie, tak ich uda, ochranné obdobie, bude 3 mesiace. To platí aj pre tie, ktoré ešte menštruáciu nemali. V zátvorke, pokiaľ by žena, u ktorej sa menštruácia zvyčajne predpokladá, menštruáciu nemala pre akýkoľvek dôvod, a u tých žien je uda predstavuje 3 mesiace. Islamské tafsíry, ktoré vysvetľujú znenie Koránu, vysvetľujú aj túto situáciu. Čo píšu, je, že nie sú žiadne pochybnosti, že Allah rozpráva aj o malých dievčatkách, ktoré ešte nemali menštruáciu. Čiže prečo treba čakať 3 mesiace? No pretože treba si byť istý, že žena nie je tehotná. Ak žena nemá menštruáciu, no tak čakajte stále 3 mesiace, keby náhodou sa stala nejaká chyba. Čiže zoberiete si malé dievčatko, ktoré ešte nemalo menštruáciu. Potom po nejakom čase sa rozhodne, že si ju rozvediete. Že sa s ňou rozvediete. Počkáte 3 mesiace, zoberie si ju druhý muž. Tak toto dievča môže de facto spať s 5-6 mužmi ešte skôr, než dostane prvú menštruáciu. A toto bolo v islame úplne normálne. Sahih al-Bukhari 5079 hovorí Jabir ibn Abdullah. Manželstvo, tzv. Nikah. Keď sme sa vracali k Gazi zo svätej bitky, kde bol aj prorok, začal som rýchlo jazdiť na svojej ťave, pretože to bola lenivá ťava. Jazdec prišiel za mnou, pichol moju ťavu kopijou, ktorú mal so sebou, potom sa moja ťava pustila bežať tak rýchlo, ako tá najlepšia ťava. A tam stál jazdec a na ňom to bol samotný prorok. Ten povedal, prečo sa tak ponáhľaš? Odpovedal som čerstvo ženatý. Mohamed povedal, vzal si pannu alebo matrónu? Čiže už žena, ktorá bola už predtým vydatá. Odpovedal som matrónu. Povedal, prečo si sa neoženil s mladou dievčinou, aby si sa s ňou hral a ona s tebou? Keď sme sa chystali vstúpiť do Mediny, prorok povedal, počkaj, aby si mohol v noci vojsť do Mediny, aby dáma s neučesanými vlasmi si môže očesať vlasy a tá, ktoré manžel chýbal, si môže oholiť lonovú oblasť. Mohamed tu nabáda jeho spoločníka, aby si zobral za ženu malé dievčatko. Preto sa on nepýta, či je šťastný so svojou manželkou, ktorá už predtým bola vydatá. A nabáda ho priamo k pedofilnej aktivite. Hadís Sunna ibn Majah 33.24, kapitola o jedle. Kapitola sa volá Uhorky a čerstvé ďatle zjedené spolu. Kapitoly v islame sú písané ako nejaké romány, ktoré majú vždy takéto nejaké názvy. Toto je názov Uhorky a čerstvé ďatle. Ajša povedala, moja matka sa ma snažila vykrmiť, keď ma chcela poslať poslovi Allahov, keď som sa vydala. Ale nič nefungovalo. Kým som nezjedla uhorky s ďatlami, potom som vyrástla ako bacúľka. Tu Ajšina mama vie, že Ajša je príliš maličká a Mohamed s ňou bude chcieť mať sex, preto sa ju rýchlo snažila vykrmiť, aby bola tučná. Potom by bolo menšie riziko, že keď s ňou prorok bude mať sex, spôsobí jej trvalé zdravotné problémy. Koľko mala Ajša rokov, keď si zobral Mohameda a koľko, keď s ňou spál, je opäť vyrozprávané v Sahih Bukhari. Súra kapitola 5, 234. Rozpráva Ajša. Prorok sa so mnou zasnúbil, keď som mala 6 rokov. Išli sme do Mediny a zostali sme v dome Bani al-Harith bin Khazraj. Potom som ochorela a vypadali mi všetky vlasy. Neskôr mi narastli a moja matka Mrman prišla za mnou, keď som sa hral na hojdačke s niektorými mojimi kamarátkami. Zavolala ma a ja som išla za ňou, nevediac, čo mi chce urobiť. Chytila ma za ruku a prinútila ma stáť pri dverách domu. Tedy bola som ako bez dychu a keď sa môj dých vrátil, vzala si trochu vody a potrela mi ňou tvár a hlavu. Potom ma vzala do domu. Tam v dome som videla niekoľko žien
Ansari, ktoré povedali všetko najlepšie a Allahovo požehnanie a veľa šťastia. Potom ma zverili im a oni ma pripravili na sobáš. Nečakane predpoludním ku mne prišiel Allahov apoštol a moja matka ma mu odovzdala. Vtedy som bola 9-ročné dievča. Ajša ďalej rozpráva. Prorok jej povedal: v mojom sne si mi bola 2-krát ukázaná. Videl som ťa vyobrazenú na kúsku hodvábu a niekto mi povedal: toto je tvoja žena. Keď som odkryl obrázok, videl som, že je tvoj. Povedal som: ak je to od Allaha, stane sa to. Ďalej rozpráva Hišamov otec. Kadíža, to bola prvá Mohamedova manželka, zomrela 3 roky predtým, ako prorok odišiel do Mediny. Zostal tam asi 2 roky a potom sa oženil s Ajšou, keď mal 6 rokov. A toto manželstvo skonzumoval, keď mala 9 rokov. Ajša zostala Mohamedovou obľúbenou manželkou počas celého jeho života. Keď ochorel a mal podozrenie, že pravdepodobne umrie, začal sa svojich manželiek vypytovať, v koho dome má zostať na druhý deň. Pretože Mohamed každý deň zostával u inej manželky. Mal veľa manželiek, takže musel mať nejaký harmonogram. Nakoniec prišli na to, že sa snažil určiť, kedy má byť s Ajšou. A potom mu dovolili odísť na dôchodok. V Ajšinom dome zostal až do svojej smrti a posledný dých vypustil, keď ležal v náručí Ajši, jeho obľúbenej manželky. Keď Mohamed v roku 632 zomrel, Ajša zostala bezdetná vdova vo veku asi 18 rokov. Mohamed zakázal, aby si ktokoľvek jeho ženy po jeho smrti mohol zobrať za manželky. Ako jediný muslim dostal túto výnimku priamo od samotného Allaha. Pre Allaha bol evidentne veľmi dôležitý sexuálny život Mohamedových žien aj po jeho smrti. Ajša prežila Mohameda o 46 rokov. Zomrela v Medine v júli 678 ako 64-ročná.